Hovorí sa, že na dedine sa poznajú všetci, no v meste je to inak. V Bánovciach však toto pravidlo neplatí úplne. Sú, alebo skôr boli medzi nami ľudia, ktorých poznal takmer každý. Medzi takýchto Bánovčanov patril aj Julius Kusi. Žiaľ, jeden z najstarších obyvateľov Bánoviec nás navždy opustil 5. januára tohto roku, len mesiac pred doveršením 95. rokov. Zaspomínajte si na priamého účastníka Slovenska, slovenského národného povstania a možno posledného partizána z regiónu v krátkosti s nami. Aj keď bol rodákom z Omastinej, celý jeho život bol prepojený s Bánovcami. Najprv strávil dlhé roky ako zamestnanec Tatrovky a dôchodcovský vek prežil v našom meste. Posledných 10 rokov žil v Bánovskom centre sociálnych služieb. Jeho mladosť bola poznačená vojnou, ktorá mu do života zasiahla ešte ako mladému chlapcovi. Za svoju osobnú účasť v postaní so zbraňou v ruke získal niekoľko ocenení a medailí. Tú poslednú s názvom 75 rokov víťazstva vo Veľkej vlasteneckej vojne 1941 až 1945 získal len na jar minulého roka. Pri príležitosti výročia ukončenia druhej svetovej vojny mu ju udelil prezident Ruskej federácie Vladimír Putin a odovzdal plukovník Alexej Klimov. Za svoj boj za vlast bol dokonca zatknutý, uväznený v bánovskom mestskom dome, kruto vypočúvaný gestapom a bol odsúdený na smrť. Len s pomocou iných sa mu však podarilo napokon utiecť. Pôsobil v partizánskej brigáde Jána Žižku najskôr v okolitých horách vo februári a v marci 1945 prešiel s jedným oddeleným práporom z Valašskej Belej až do Kališťa pri Banskej Bystrici a pri Brezne sa spojil s oslobodzovacou rumúnskou armádou. V Poprade koncom marca 1945 narukoval do prvého československého armádneho zboru vedeného generálom Ludvíkom Svobodom a zúčastňoval sa oslobodzovacích bojov až po moravské mesto v Setín. Všetko ako pešiak bol aj účastníkom víťazného pochodu československej armády na Václavskom námestí v Prahe po ukončení druhej svetovej vojny 16. mája 1945. S úctou na neho budú spomínať aj členovia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, ktorého bol celoživotným členom. Čestí ho pamiatke.